Aha, vy ste tu. Ahojte, ahojte. Dnešné video nebude o tom, aký mám neporiadok v aute. Dneska nastal deň D, hodina H, rok R a už o chvíľočku ideme po novúčičké nové firemné autičko. Teším sa. Čakám na odvoz. Už je tu. Tak a sme tu. Poďme sa pozrieť. Už to autičko tuším čaká. Dobrý deň. Dnes by som sa chcel s vami, priatelia, podeliť o prvé dojmy, čo sa týka tohto milého autička. Včera som ho úspešne doviezol domov. Včera to bolo také, by som povedal, opatrné prvé kilometre. Auto má najazdených aktuálne 13 km, že nebude to žiadna divočina ani dnes. Musím ísť natankovať každopádne. Chce to diaľničnú známku a prvých nejakých tých určite 1000 km ho netreba naháňať. Treba jazdiť do 3000 otáčok. No je to pohodlné, je to voňavé, je to nové. Asi to bude miláčik. Konečne sa mi podarilo mať firemné auto s farbou, akú som si vždy želal. Čo sa veľmi teším. Preto okuliare tu nemusia byť. Je to automat 1.5, benzínová, preplnená turbodúchadlom, 103 kW, 140 koníkov. Úprimne trošku som sa obával, ako to bude jazdiť, pretože doteraz som mal 2 liter diesel, ktorý mal, myslím, 125 kW, čo je približne 170 koníkov. Ale zdá sa, že to bude fajn. Niektorí prirovnávajú tento motor alebo porovnávajú ho s takým, nazvime to, etalónom. A to je motor 1.5 TSI od koncernu. Tento motor asi nie je taký živý, ale ide to celkom pekne. Spotreby údajne sa pohybujú priemerne niekde okolo 6 litrov. Samozrejme, všetko závisí od toho, akú máte ťažkú nohu. Toto autičko nemá
bezdrôtový Apple CarPlay, má iba zrkadlenie telefónu pomocou kábla. Ale v predošlom aute som používal takýto maličký Wi-Fi adaptér a neskôr si to vyskúšame. Pred chvíľočkou sa aktualizovala navigácia. Uvidíme, či už pôjde zapnúť infotainment a skúsme si aktivovať Apple CarPlay a rovno hneď aj bezdrôtový. Zatiaľ som nepripájal telefón ku autu cez Bluetooth, aby sa to potom nebilo. OK. Dobre, vyzerá, že navigácia je zaktualizovaná. Poďme do nastavení. Musíte mať na telefóne zapnutý Bluetooth aj Wi-Fi. Použijeme tento adaptér. Ja myslím, že to je nejaký Carlink Kit Mini z AliExpressu za pár euro. Tak, šupneme ho do USBčka. Apple CarPlay už sa chce pripájať. Potvrdíme to. Dobre. Aha, to bola záležitosť. Vidíte sami, to bola záležitosť pár sekúnd a je to pripojené. Žiadny kábel nepoužívam, čiže odozva je skvelá. No a už potom sa to ovláda klasicky ako telefón. Je to vlastne zrkadlenie telefónu, sú tu všetky možné aplikácie. Väčšinou používam navigáciu Waze. Prípadne používam aplikáciu telefón. Ak sa chcem nabíjať, tak používam radšej takto zapaľovač. A nemusím mať neustále mobil pripojený, tým pádom sa neprehrieva. A myslím si, že je to šetrnejšie aj voči batérii.